vypálili po soliari pred rokom. Tento rok sa ukázal už o 2 mesiace skôr. Namiesto snehu, zelené lúky pažitky a medvedieho cesnaku. Nuž príroda je nevyspytateľná a človek často chorý. Tieto na prvý pohľad obyčajné zelené listy však dokážu nabudiť váš organizmus. Ak teda máte chuť začať s jarnou očistnou kúrou o niečo skôr, medvedí cesnak je vraj skvelý na prečistenie organizmu, odlieňovanie a tak ako cesnak kuchynsky znižuje tlak. Česnek medvedí je najlepší ako na chleba, tam má najviac vitamínu, je to najlepší v surovém stave, ale môžeme z neho robiť aj salát, alebo nejaké kvapky. Postup je jednoduchý. Čerstvý cesnak zalejete ražným alebo ovocným liehom. A dáme na slnečné místo, ale v čilejky do tepla, a tak ja tak 2-3 mesiace nechávam luhovať. Denné užívanie 10 kvapiek podporuje pamäť a pomáha predchádzať vápenateniu ciev. Cesnak si môžete aj odšťaviť a používať napríklad ako korenie do mäsa. Soňa Juricová, televízia Markíza.